Rozkaz podpísal minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď vlastnou rukou. Minister obrany Slovenskej republiky udeľuje pamätnú medailu ministra obrany Slovenskej republiky 3. stupňa bronzová za rozvoj vojenského športu podplukovníkovi Romanovi Benčíkovi. Tu! Prosím pána ministra obrany o odovzdanie pamätnej medaily. Romanovi Benčíkovi, riaditeľovi VŠTB Banská Bystrica, za všetku prácu, ktorú odrobil, a myslím si, že táto výmena sa do histórie, aspoň tej nedávnej, zapíše ako naozaj jedna z tých najmenej konfliktných, alebo respektíve naozaj cenných, a je veľmi príjemné prichádzať na túto pozíciu v tej atmosfére, aká je, a v podstate prechádza naozaj veľmi plynulému prevzatiu v podstate toho tej najvyššej pozície na Dukle, a ja sa teším na spoluprácu. Budem sa snažiť Dukle dať maximum, čo budem vedieť. Tak ako ma poznáte v športe, budem sa snažiť aj na Dukle v podstate na maximum uplatniť všetky svoje znalosti, skúsenosti a pomáhať hlavne športovcom vytvárať im tie najlepšie podmienky. To je v podstate moja najväčšia starosť a najvyšší cieľ, všetku svoju energiu orientovať na to a tomu v podstate namotivovať aj všetkých zamestnancov, všetkých svojich podriadených, aby robili všetko preto, aby športovci mali vytvorené čo najlepšie podmienky, lebo v podstate oni sú na Dukle tí, pre ktorých sme tu. Nie je to naopak, takže tomuto sa budeme všetko prispôsobiť a ja budem naozaj sa snažiť smeliť celý ten kolektív preto, aby sme mali všetci rovnaký cieľ, spolupráca s ďalšími zväzmi, organizáciami športovými, aj teda štátnymi, aby sme tieto podmienky športovcom vytvorili. Ďakujem.